Viete čo, ja teraz musím trošku dlhšie, teda to bude trvať, ale len trošku. Neupováž sa. Počúvaj, musím to už urobiť, lebo dostali sme list od nášho diváka z Nemecka. V Nemecku nás sleduje nejaký človek, divák M, sa podpísal len M, a je to astrolog. Určite, lebo preto som sa toho chytila, lebo nám napísal toto, aj vás sa to týka, pán Lasica. Vážená pani Václavová, píšem vám preto, Václavová, samozrejme, lebo mám niekoľko nových správ, ktoré by vás mohli zaujímať. Po prečítaní tohto listu odovzdajte ho pánu Lasicovi, ktorý ho potom zlikviduje. Ja to prečítam. Počúvajte, tieto voľby boli posledné na Slovensku. Ani táto nová vláda nebude celkom košer. Slovensko bude obsadené ruskou armádou a bude to akt záchrany. Rómske osady budú zlikvidované komandami Černochov. Na konci rokov súženia sa cez Slovensko preženie tsunami. A koronavírus som zatiaľ nedostal. Odpoveď viem iba to, že to nie je náhoda. Je v tom nejaký zámer a záver je najlepší. Nikam nechoďte, odstaňte tam, kde ste, nikde vám nebude lepšie. Prečo? To ešte presne neviem. Tak ďaleko ešte nie som. Presne začne. No ale tak toto musíte vyzlikvidovať. Ja to mám. Vieš, čo ma na tom najviac fascinuje? Toto písal Nemec a ja som všetkému rozumel. Vidíš? No tak, lebo si chodil na nemčinu. Ja.